ceste si zastal. Na bruchu som tak. Čo Ivo? Nedá sa mi vypnúť ani športovka, ani uzávierka. To akože nedá. Neprestane svietiť. To stačí pomýkať. Choď mu vyťahnuť. Ivo! Mám navíjak? Ivo! Iba ho ťahať. Potom príjem. Počúvaj, musíš uvoľniť onú spojku, onú. Tu stoj, tu je dobre, tu stoj. Maňo, choď mu odvíjať. Len oný gombík na navíjak. Alebo mu prepni prevodovku. A kde ja sa tam idem do vlátania? Kde to máš? To hore. Nie. Jaj. Počujem ma, keď sa dovozíme, pôjde so mnou na Nový Svet, rovno tam nahám a dovezieš ma potom domov. Dobre. Za čo mu to dám? Po za gulu. Nahaj, Maňo. Bude ho ťahať. Počkaj, ja sa idem lepšie postaviť. Pridaj! To nevadí! Pridaj! Poďme! Pridaj! Variátor byl. Musí sa ťahať za navijákom. Ide. Ty musíš. Ivo, pridaj! Nedá sa mi. Jaj! A dopredu! Ja ťa pustím trochu. Pomaliko, aby sa neotrhol, hej. Poď pomaličky, aby sa neotrhol. Ako mám ísť do mladne pomaly? Tak sa buď odpoj, alebo... Veď choďte obidvaja! Poď. Hotovo, chlapci. Ty si úplne dolu. Ivo, navíjak. Ty povol navíjak, povol. Choď ho vypnúť.
navíjak. Počkaj. Pozor tu. Počkaj. Víte materej. Nechám si odbúrače, dobre? Si na bruchu hotovo. Počkaj ju. Odri. Počkaj. Nerob. Do piči. Odvíjaj. Už prejdeš. Ešte Maňu. Dobre. Vypni. Vypni, to na dlhšie bude. Zapadol jaké? Hej. No vidíš, TGPčka. Počkaj, Čo ideš robiť? navijakom sa vyťahneš. Hej? On si ho dopni, Ale môžeš aj lopátu vybrať. poď si prehodiť onú prevodovku. A Maňo, Čo je? Toto už je rozjebané, musíme ísť na kade. Tuto je prevodovka, počúvaj, jeb sa na to. Tuto je prevodovka, No. to musíš zvrtnúť na navijáku. Taká, ona, kurva. No. A dôležité to urobiť. Kde je navíjak? Toto tu, No. vidíš to, iba to takto pretočíš a teraz máš voľný navíjak. To oranžové? Hej, Chápem. ťahaj si. Páňo, veď sme normálne prešli. Len ty
Škrobni ho. Tú športovku, či si mal? Škrobni ho. Lebo ak máš pozasekávané. Fuj. Bo a spotený som ako kokos. A ja tiež. Môže mi aj jebať tam možno. No už tady to nepôjdeme, veď to už sa nedá prejsť. A ešte podáš. To Ivo dojebal. Nie, tam hore. Veď spadne strom na teba. Z toho blata. Dobre, tak poď. To je ono. Počkaj, choď si pretočiť naspäť prevodovku. Ten oranžový ide. Tam. Však pôjde ti iba do jednej strany, tak vyskúšaj tam aj tam. Čo ti poviem? No. No aj mu daj. Alebo si nahaj neutrál a na samej ťaha na navíjak. Daj neutrál. Nahaj neutrál a len sa ťahaj. Mal si pravdu. Ale nevrav. Daj mi nižšie trošku. Tak povol. Hej! Out! Povolujem. Out! O, Hej! in, vonku. In je tu somár. Tak poď. No. Pomôže troška plynom. Pomôže troška. Ty si kokot. Ja sa mi nepojem nikam. To je nízke, strašne nízke. Práve si vymyslel novú cestu. No, vidíš to. Môže mať neba, to si hovorí, to spotený ten. Čo? Už pôjde? Už pôjde?